Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska budeme hrať Ink Game, nový update. Hide and Seek, som tu aj s mojou sestrou. Čaute. A ideme teda do hry, poďme, za chvíľku to začne, poď Lili. Dobre. Kamerane, dajte určite like a odber, moc by nám to pomohlo. A dajte aj na Lilianin kanál update. Moc by nám to pomohlo. Jaj. Super. Tak už ideme do hry. Kamo, yes. Ľudia. Nie, to nevychádza. Počkaj, ja mám dať skip vlastne ešte. No čo, Lili, tešíš sa? Ani nie. Toto bude veľmi ťažké, ale že veľmi. Ja som 114, ty si čo? Počkaj, ja si... Ideme. 351, 351. ok. Či 7. Dobre, sme tu? 350. A ty si tu so mnou, nice. A nie si. Škoda. Ty si na druhej strane. Idem za tebou. Idem za tebou, dobre? Chod do toho prvého. Čo si tam, vieš. Bum! Dobre, čau. Sme tu spolu. OK. Áno, červená, zelená. Začne prvá hra. Ale to bude easy. To bude úplne ľahká na urobenie. Kámo, ja sa docela akože, to bude ťažké. Ja sa bojím docela aj trošku. Dáš to, Lili? Asi nie. Dobre, skip. Asi nie. Čo? Ja si vezmem Pocket of Sand, aby som mohol zhadzovať ľudí. Ale ja budem aj zachraňovať hlavne. Joj, Lili! Začíname. Kamo! Ja do niekoho hodil piesok. Netrafil som sa, ale... Kamo. Jo! V poriadku si? Áno, ale máme dosť času. Máš pravdu, máme dosť času. Takže nemáme sa čoho báť. Shit! Dávaš to? Ktorý ti ide niekoho zachrániť. Nie! Typek! Kámo, typek skápe. Neboj, typek, ja ti pomôžem. Kámo, ja typkovi rád veľmi pomôžem. Si už na konci? No. Dobre, ja pomáham typkovi. Bože. Dobre, typek, sme tu. Nie zač. OK. Kámo, tam je jeden. Á. Nie, typek. Ja musím zachrániť. A nie, idú pre ňo. Dobre, idú pre ňo. Typci idú pre ňo, čo je skvelé. Ja vezmem ešte Pocket Sand a do niekoho to hodím. A to veľmi rád. Počkám green light, keď bude red light, ho tam sotím. Bum! To bolo zo srandy, ale ani som ho tam nesotil do prčíc. Dobre, to už vyhrali. Ešte tento posledný typek. Ja si idem zatancovať. Nemám niečo v ruke. Čo máš v ruke teraz? Nemám niečo také biele červené.
Kde si vlastne? Jo. A ty máš bandáž? S tým si dáš, že naspäť životy. A čo mám bandáž? Bandáž to dáva naspäť životy, hovorím. Ty si ho dala už? No, ja nemám prečo. Ty si, ach! To si mala mať až na tej zabíjačke, keď bude tma. Vieš, že to sa nenadáva? Že sa to 17 sekúnd a oni to nedajú. Juj! Kámo! Ti dala? Kámo, mňa tam niekto sotil? No nie, že sotil, ale piesok do mňa hodil a ja som úplne odprinkol tam. Ty preboha, ja som úplne bol rozstrelovaný na 5 kusov. Dobre, Lili, teraz sa ideme fotiť. Dobre? Teraz sa ideme, že sotiť. Fotiť! Tak pozor. Á! Ty nemôžeme byť sotení donútra. Nie! Joj, oni ich tam rozstrieľajú, ježiš, čo sú debili. Dobre, skip. Reálne ich tam rozstrieľajú. Neviem, čo to robia. Ako? Vážne? Vážne? Okay. Hej! Dobre, Lili, chod do toho. Pôjdeme sa teraz fotiť. Juj! Sa strašne sa... To hell? Ty si druhý. To čo si robil? To čo robil? Ty si prvá, ty sa máš. Ty si druhý. Nie som druhý, ja som tak štvrtý, ale... Ok, nemôžeme utekať. Kamo! Yes, som prvý! Sorry, teraz pôjdeš ty určite. Nepôjde. Sorry. Ale však sa dostaneš do 40 sekúnd tam. To ľahko dáš. Ako nič. Počkaj, ja ti pomôžem, dobre? No dobre. To je fialový typek hore, vidíš? On... Yes, vidíš? Išla si. Dobre, potom choď hore. Dalgona, ježišmaria, ujli. Sa bojím ti Dango. Kamo, ale ty to vždy prehráš, lebo na mobile ti to nejde. Vieš, ako to máš robiť, nie? Prosím, že to dáš, Lili. Ja nechcem od teba prísť. Nie. Kamo, mne sa sekla hra. A takto mi to bude robiť. Kamo. OK. Tak, ideme na Dalgonu. Lili, dáš to? Dobre. Dáš to? Čo máš? Neviem, ja som sa nekúkla, ježišmarja. Sa nemáš nič ťažké. Mám krúžok. Kamu ty sa máš? Ja mám dážnik! Nevadí, dážnik je Ezo. No, v normálnom Squid Game nie. Ja som strašne stojí. Puklo ti to už? No áno, jedenkrát. Tak opatrne, ja už to mám. Ezo! Ja ti verím, počkaj, ja desi, ja idem za tebou. A ty si nepredo mnou. Dal si to? Áno, mám. Yes! Ideme ďalej! Yes, sir! Dobre, a ja to idem zjesť. Nie, že to... Čo? Nejedz to ešte, však to ti dá potom naspäť životy. Fakt? Áno. Jak to vieš? Ja sa to urobil v noci a dalo mi to naspäť životy. A nebuď pri tom gardovi červenom, lebo keď budeš moc blízko a budeš mu robiť zle, tak to proste vieš čo, tak potom ťa strelí. Seriously? Ja na hľadačku. Čo to je? Mňam. Hej, na šmykálku, hej. Dobre. Ty ma to neotváruj.
Jaj, osvetilo. Kde je hľadavka? Dobre, ale ono ten, koľko máme? Permanent lighter? Počkaj, ten koľko stojí? Skoro dali všetci. 240. Tam, Dobre. to sa tu zlomilo. No, už to skončí. Čo? 13 sekúnd! 12, 11, 10, Alebo počkaj, to je intermission, oni to všetci dali. No, niektorí nie. Tomuto sa to zlomilo, tomuto tie, a nie, tomuto nie. 1. Komu sa to zlomilo? Dobre, Lili, ide zabíjačka, že? Áno, ide zabíjačka v noci. Lili, preži, dobre? Preži. Ja neprežijem. Ja si idem zobrať vidličku, ty si ideš čo zobrať? To máme ísť nájsť sa? Tuto sú dve, jedno alebo druhé. Skipni. Nie! Oni ma súdili tam, kde oni akorát strieľajú. Pre Boha. Ma súdili, ja si môžem zobrať jedlo, chápeš? Haló, jedlo. Mi máš hrať. Chápem, ja si nemôžem zobrať jesť. Vieš? Aha. Debilky. Wow! A ja chcem! Dávaj! A ja chcem! Už mám. Ty si zobrala čo? Čo máš? Ja mám to pivo. Jaj, ty si zobrala fľašu. Ty budeš fľašových zabíjať. Ja budem vidličkou. Nie, prečo to piješ? Neviem. To ti dá naspäť životy, ty ach. Pre Boha. No poď za mnou, musíme ísť na safe miesto. A vieš, aké bude naše safe miesto? Poď sem hore. Sem po schodoch sem. A musíme ho ako vylezť hore. Tak! Prosím, dostan sa sem. Nemôžem. Jakže nemôžeš? To zaberi. Dori ti. Ale no. Dori ti. V poriadku? Tímujme. Kamo, tímujme, okej? Áno, tuto zostaneme. Počkaj, túto ženu nezabijeme, ona po nás nejde. Hej, daj si do ruky tú fľašu na zabíjanie. Máš ju? Áno, tak sa zabíja, dobre? Tak pozor, okej? Musíme byť schovaní, musíme to prežiť. Žiadne zabíjanie hlavne, dobre? Pozor, typek. Dobrý deň, nejdem po ňom. On sa healuje, fajn. Schovávame sa tu s typkom, nechod do ňom. Kámo. To prežijeme. Typek je náš friend. Dobre? Ja si do friendu. Nie, nerob. Nás to je strašne moc. Aha, takýto damage dáva tá vidlička. Chceš to vidieť? Nie. Nie, dávaj. Iba maličky, vidíš? Ale bat to dáva tiež malý. Kámo, reálne prežijeme. Už len minúta. Ačka, ja sa neviem, či ako sa to volá. Na mňa. Jan. A ty si daj niečo, to sushi, alebo čo to máš? Si vyskúšaj. Dobre, iba jedenkrát si pusni. Dobre bolo? Ale to prežijeme, no už môžeme ináč von, poď. Lebo už za chvíľku pe svetlo, poď. A máme plné životy, po nás nepôjdu. Bum, hit! Hit! Kamu, poďme ich ešte zabiť niektorých. Netrafil. Nie, dobre, prežili sme, yes sir. Dobre, Lili. Teraz ideme vyberať. Buď hide and seek, alebo preťahovanie. Čo ideme? Preťahovanie. Áno, radšej preťahovanie budeme gotovať. Dobre, ja nechcem hide and seek tiež. Skip. Skip. Hide and seek, no to je spoločka, ale to je dobrá. Aha. No co? Čo to je, modrý a červený. Áno. Dobre, daj krúžok. Kamo,
tak, že ideme schovávačku. A my si budeme vylosovať, že kto je hento a kto je hento. Skipni. Teraz budeme buď červený alebo modrý. Povedz do si, ok, budeš musieť non-stop utekať, non-stop. No najskôr sa schovaj a keď ťa nájdu, tak utekaj, ok? Yes. Oni majú proste v ruke nožík a majú toto červené, vieš čo, takú červené. Ja viem. Dobre, ideme do toho výťahu. Ukážu. Poď, ideme do toho výťahu. Počkaj, ja si dám ešte čibam čiči, alebo čo to je? A... Nie, mne sa sekla hra. Dobre, už v poriadku. Ideme. Ideme sa... Nie. Joj, mi sa to strašne seka, jau. Škoda, že sa nemôžeme sacať. A môžeme sa sacať. Kamu, ja sa chcem radšej to preťahovanie. A ja. To by sme mali väčšiu šancu na prežitie. Ináč tuto, furt skoro zomierajú všetci. Sme kucht? Sme kucht? My sme kucht? Ja viem, čo to je. To si ty zabíjať, jestli môžem. Kde si? A čo? My možno budeme... neviem, čo budeme. Možno, že budeme spolu. Prosím. Musíme sa tak dávať? Prosím, nech nebudeme červení. A modrý by sme akože aj prežili, ale červený to asi nie. Prečo? Lebo však keď nikoho nezabiješ, tak ty zomreš. Pravda. Kamo, a teraz ti losuje. Jakú budeš mať guličku? Ježišmarja, jak sa bojím. Jakú budeš mať guličku? Modrú alebo červenú? Povedz mi. To môj Bože. Čo máš za guličku? Červená! Ja mám modrú. To ti, ja musím niekoho zabiť. No, ty mňa určite zabije. Prosím, mňa nezabije. Ja musím niekoho zabiť, ale teba nezabijem, neboj. To jak vyzerám. To vyzerám hrozne. Ja sa fakt bojím. Každý má kľúč, nie? Nožíkom ideme zabíjať. Kámo, prečo červený som? A ideme, musíme zabíjať. Aby sa máte lepšie. Dobre. Pozor! Utekaj. Zabíjaj ťa, že? Áno. Si mŕtva, že? Ty si zomrela, že? Žiješ alebo si zomrela? No, zomrela som. Nevadí. Spektač ma, dobre? Nie, ani náhodou. Ja možno neprežijem. Ja si nebudem prespektať. Kamu, ja neprežijem určite. Ja nestihnem nikoho zabiť. Nie, tuto je zabijak, ako ja. Joj! Tu je ten dobrý! Zabil som niekoho! Ja prežijem! Yes! Ja niekoho zabil! Ja prežijem! Yes, ja sa dostanem ďalej. Ale tak idem ďalej. Zabíjať. Možno budú niektorí... Joj, a fakt! A dobrý deň! Nie, on je naspýtovaný ako svinia! Naspýtované prasa! Nemáš ukať? Taký ospúvaný prsky. Ale Natáša. No a čo? Oni ma pustili. A čo?
Cheats. Serem na to. Ale už som aj tak vyhral. Zabil som niekoho. Toto bolo hard reálne. A dosť. Ideme zas. Nechcem už utekať. Už ma bolí prst. Z toho, jak tlačím do toho. Ešte, že som niekoho zabil, inak by som ja bol mŕtvy. Vyzerá, že ideme na skôr. Jasne, Glassbridge, ja to vedel. Komu ja to tak vedel? Však to je klasika Glassbridge, to furt. To je? To už sme tu? No dobre, ale ja tam nejdem. Ja mám takú taktiku. Snad teda neskapem. Oh no. Ne! Kámo! No! OK, tak to mi nevyšlo. Tak toto bolo koniec videa. Keď sa vám videjko ľúbilo, dajte like a odber. A teda, čaute!